dúfali, že sa už nikdy nestretnú. Môj Paolo! Nie, okamžite zmizni z očí. Lenže nikdy nehovor nikdy. Tak tam už polož tie zvedliny. Ale Paolo mal rád poľné kvety. Nevrav ty múdra. Talianska filmová komédia o nečakanom dedičstve. Pozri sa, spadol nás! Čau! Ste jeho mama? Áno. Nie. Dve macochy. V pondelok o 20:30 v Európskom kine na jednotke.